Vítajte v podcaste Ichthys. Tam, kde sociálna práca ožíva. Rozhovory, príbehy a inšpirácie pre každého, kto chce zmeniť svet. Tak sa usaďte, pohoda a ideme na to. Vítajte pri ďalšej epizóde nášho podcastu, milí poslucháči. Dnes sa ponoríme do témy, ktorá sa týka každého z nás, a to sú vzťahy. Či už ide o priateľské, rodinné alebo partnerské vzťahy, sú základom nášho života a často nám prinášajú radosť, ale aj výzvy. Na túto tému sme si pozvali psychologičku Katku z nášho nízkoprahového klubu OZ Ichthys. Práve dnes s nami bude diskutovať o tom, ako budovať zdravé vzťahy, ako zvládať konflikty a ako pracovať na sebe, aby naše vzťahy rástli. Takže pohodlne sa usaďte a pripravte sa na zaujímavý rozhovor plný užitočných rád a inšpirácie. Milí posluchači, a my už tu teraz medzi sebou máme Katku. Katka, vítam ťa. Čau, ahoj. Ďakujem za pozvanie, veľmi si to cením. Jak sa máš? Čo máš nového? Keďže máme pár dní pred Vianocami, tak typický predvianočný zhon, asi na to, aby sme si potom vedeli uvedomiť, aký je vzácny ten pokoj počas Vianoc a že aké je to skvelé mať chvíľku pár dní voľno a byť s rodinou. Takže jasne. To je asi to, čo mám teraz nového. Pekne. Dobre. Katka, ja by som začal takou prvou otázkou 0. To bude taká naša stálica. Že kto si, čo robíš a prečo to robíš? Takže vlastne som najnovším prírastkom do rodiny Ichthysu. Pracujem tu zatiaľ pár mesiacov a som psychológ. Veľmi ma baví rozprávať sa s mladými ľuďmi o témach duševného zdravia, o vzťahoch, o emóciách. A to nielen tu v Ichthyse, ale napríklad aj v Lige za duševné zdravie, kde sa tam si pôsobila? Tam stále pôsobím. Vlastne máme tam také prednášky spojené s diskusiami na tému duševného zdravia, na tému vzťahov a podobne. Určené práve ľuďom od 15 do 25 rokov a je to hlavne takou diskusnou formou, že sa učíme navzájom. A to mi vlastne vyhovuje aj tu v Ichthyse, že tiež s mladými ľuďmi môžem komunikovať nie spôsobom nejakých prednášok, ale že sa vieme rozprávať, pozdieľať svoje skúsenosti, že môžeme diskutovať o rôznych témach. A vlastne sem do Ichthysu ma dotiahol Maťo s tým, že si uvedomoval, že mnohým mladým ľuďom chýba ako keby možnosť rozvíjať sa v témach emočnej inteligencie, v témach vzťahov. A aj na našich školách sa veľakrát učíme mnohé veci, ktoré potrebujeme všetci, ako čítať, písať. Jasne. Veci, ktoré potrebujú naozaj iba niektorí z nás v dospelosti, ako sú povedzme zložité chemické vzorce alebo triedenie hlavonožcov. Ale veľmi chýba niečo, čo naozaj potrebujeme všetci v každej situácii v živote. A to je vlastne, už keď sa chceme sústrediť na štúdium, tak potrebujeme sa nejakým spôsobom emocionálne zregulovať, lebo pokiaľ sme rozrušení, pokiaľ niekto na nás nakričal, tak ťažko sa nám bude sústrediť. A pokiaľ chceme byť dobrými manažermi, potrebujeme vedieť riešiť konflikty, vytvárať vzťahy. Pokiaľ chceme byť dobrými partnermi a udržať si dlhodobé vzťahy, potrebujeme opäť emocionálnu inteligenciu. A v neposlednom rade, ak chceme vychovávať ďalšiu generáciu a chceme byť dobrými a láskavými rodičmi, tak opäť sme pri tej istej téme, a to je emočná inteligencia, schopnosť empatie, schopnosť ľúbiť toho druhého, aj keď každý rodič ľúbi svoje dieťa. A to všetko vlastne ako keby trošku absentuje na našich školách. Nejaké snahy tam sú, či už individuálne, alebo v rámci celých škôl. Rozumiem. Ale Maťo vnímal tú potrebu to rozvíjať viacej a dohodli sme sa, že mňa by veľmi bavilo vlastne žiakov na základných školách tu na Devinskej v tomto podporovať a pomôcť im rozvíjať sa v emocionálnej inteligencii. Takže sme rozbehli tento projekt. Zajímavé. A ako dlho už pracuješ na školách? Zatiaľ je to pár mesiacov, čo sme spolu vlastne rozbehli tento projekt a verím, že postupne v rámci kapacít, ktoré máme, sa to podarí vlastne odučiť ako keby čo najviac tried. A ako to vnímaš na tých školách? Sú tam tie decká také, že je cítiť, že ten psychológ tam je taký potrebný, že je naozaj veľmi dobré, že si tam prišla a že tam si pre nich?
Určite áno. Veľmi ma príjemne prekvapuje, ako to decká vnímajú, že to berú pozitívne, že sa chcú o týchto témach rozprávať, že to pre nich je zaujímavé a úplne inak sa s nimi komunikuje, aj keď od prvého momentu cítia sami, že sú rešpektovaní a že ich beriem ako dospelých, že sú pre mňa partnermi v diskusii a takisto aj pre Maťa a že sa učíme v podstate navzájom, pretože aj ja sa veľa vecí učím od nich. A vlastne, keď sa pýtaš, kto som, tak určite to, kto som utvárajú aj moje vzťahy a to, ako fungujem v spoločnosti, ale to, kto som v prvom rade mamou 2 malých školákov. Som manželkou a som veľmi šťastná, že môžem vlastne už 18 rokov žiť v kvalitnom fungujúcom vzťahu. Gratulujem. Ďakujem. Som sestrou v mnohopočetnej rodine, som dcérou a som kamoškou mnohých spriaznených duší, ktoré v živote mi ostali po mnoho rokov. A vlastne tým som už aj nadviazala na tú tému vzťahov, o ktorej sa ideme rozprávať, pretože každý z nás je sociálna bytosť a funguje v určitej spleti vzťahov. A pre mňa sú tie vzťahy aj nie určitým, ale hlavným zmyslom života. Čiže vzťahy ako keby, že to je to najdôležitejšie, čo tu máme. Pre mňa osobne áno. Ako častokrát som sa aj zamýšľala nad tým, že niektorí ľudia si kladú otázku, že nad čím budú premýšľať ako keby na smrteľnej posteli, čo je pre nich naozaj dôležité. A vlastne dostávame sa vždy k tomu, že určite je pre niekoho zaujímavé mať aj úspešnú prácu, niečo dokázať pre svet alebo sám pre seba a svoju vlastnú hodnotu, ale tú najväčšiu hodnotu majú práve tie vzťahy, ktoré v rámci života tvoríme a ktoré sú pre nás vzácne. To sú také silnejšie veci. Hej, na zamyslenie sa. Ale ak by som sa ťa mohol spýtať, že aké sú podľa teba také hlavné faktory, ktoré ovplyvňujú kvalitu našich vzťahov? Ako to vnímaš? Podľa mňa je to určite schopnosť jasne a otvorene komunikovať. Je to naša emocionálna vyzretosť, schopnosť empatie, porozumenia tomu druhému človeku. Určite na nás vplývajú aj sociálne, kultúrne faktory, čiže pokiaľ vytvárame vzťah s niekým, kto má podobné zázemie alebo podobnú kultúru, pozeral podobné rozprávky, tak je to pre nás určite jednoduchšie. A veľmi, veľmi dôležité je aj schopnosť ako keby budovať si dôveru vo vzťahu. A na to už má vplyv nielen samotný ten súčasný vzťah, ale vlastne aj minulé vzťahy, ktoré sme si zažili. To, či nás už niekto zradil, alebo či sme mali zatiaľ šťastný život a stretávali sme len dobrých ľudí. A v neposlednom rade asi najdôležitejšia vec zo všetkých je naša rodina, naši rodičia, to, aký sme mali vzťah s nimi. Čo sme si odpozorovali v rámci komunikácie rodičov. Tam sa vlastne učíme tie základy toho, ako komunikovať ďalej vo vzťahu. A k tej dôvere má veľmi silný faktor aj tzv. Vzťahová väzba, ktorú vlastne skúmali aj psychiatri už v 50. rokoch 20. storočia. A vlastne tam sa prišlo na to, že tie prvé 3 roky, kedy si vytvára dieťa vzťah so svojou matkou, sú kľúčové. To vlastne ako tam matka odpoveda na potreby toho dieťaťa, to, aký vzťah majú vzájomne. A vlastne prišlo sa na to, kedy si to bol taký štýl skôr, že však nechajme dieťa vyplakať v postielke. Áno, to poznám ešte ja. A nehovorím, že celá táto generácia ľudí, ktorí boli nechaní vyplakaní v postielke, má teraz problém nadviazať vzťahy. Je tam obrovský počet faktorov, ktoré na to vplývajú. Ale určite to majú jednoduchšie tí, ktorých rodičia vlastne ako keby odpovedali kvalitným vzťahom a ktorí vlastne dostali toto zázemie, tak majú ako keby jednoduchší štart do života. Okay, ale samozrejme aj tí, ktorí to nedostali, to dokážu dobehnúť, pokiaľ si vedia, už sú emocionálne vyzretí a dokážu si to v rámci života potom nejakým spôsobom vykompenzovať. Zaujímavé, čiže moje okolie určuje môj život. Kvalitu môjho ja. Tak som to pochopil. Áno, určite áno, ale... A vzťahov okolo mňa. Vzťahy okolo nás sú pre nás kľúčové. Ľudia v podstate, aj kebyže zachádzame veľmi ďaleko, tak to, prečo sa Homo sapiens stalo najúspešnejším živočíchom v rámci Zeme, je aj vlastne schopnosť vytvárať vzťahy.
a schopnosť fungovať v rámci vzťahov a kolektívov. Takže áno, utvára nás to a ťažko sú možno osobnosti, ktoré dokážu fungovať niekde na samote, ale je to skôr výnimka, že každý z nás funguje v rámci nejakých vzťahov alebo sa minimálne v rámci nejakých vzťahov vytváral. A ako sa môže zlepšiť komunikácia vo vzťahoch tak, aby bola taká jasnejšia a otvorená? V rámci fungovania vo vzťahoch, ktoré sú dlhodobejšie, je veľmi dôležité vedieť, odkomunikovať aj svoje hranice a potreby. Čiže ako keby nie len sa prispôsobovať vzťahu, ale vedieť aj presadiť to, čo potrebuje ten daný človek. Ale byť vnímavý aj voči tej druhej osobe. Čiže nepresadzovať sa za každú cenu. Keď chcem, aby niekto vnímal moje hranice, tak musím ako keby rešpektovať aj jeho hranice. Keď chcem, aby vnímal niekto moje potreby, tak potrebujem vnímať a rešpektovať aj jeho potreby. Čiže tam, kde končí ako keby, že moja sloboda, tam začína tá tvoja. Áno. Existuje na to v podstate aj jednoduchá taká formulácia, ktorú tu možno, že ešte párkrát zopakujeme, a to je, že rešpektuje, buď rešpektovaný. OK. Žij nechaj žiť, jasné. Žij a nechať žiť. Vlastne tak. Pokiaľ by sme sa bavili o tom, že by sme chceli vlastne prísť na nejaký návod, že ako robiť tú komunikáciu jasnejšiu, otvorenejšiu, tak ja mám obľúbenú pomôcku, takzvanú ja-formuláciu. OK, áno. Čiže neútočiť na toho druhého človeka, ale zameriavať sa na seba, na to, že ja cítim toto a toto, ja potrebujem toto a toto. Skús to dať do praxe, že napríklad manžel príde z práce a si ho poprosila ešte pred ráno si ho ešte poprosila, že prosím ťa, dneska umý riad, alebo že vylož práčku, hej, a on to nespraví. A teraz prídeš, ale že si vyčerpaná, si nahnevaná, proste chceš oddychnúť si a vidíš, že treba robiť domácnosť, hej. A ako by si tým javýrokom išla a povedala manželovi, že toto není OK? No, ten javýrok sa dá použiť tak, že vlastne ak mám nejakú potrebu, tak nešliepem ako keby po tej druhej osobe. Čiže nehovorím mu, že ty si taký lenivý, ty si to neurobil a tak ďalej, ale poviem, že ja som mala veľmi ťažký deň v práci a ja potrebujem, aby som mohla navariť obed, mať upratanú kuchyňu. A slúbil si mi, že to urobíš a veľmi by mi pomohlo, keby si to práve teraz urobil a veľmi by mi to odľahčilo ďalšie fungovanie. Viem, že si to mal asi dneska tiež ťažké, ale vedel by si sa do toho pustiť medzi prvými prioritami. Čiže vlastne povedať, čo ja potrebujem, ako sa ja cítim, ako to mne pomôže a veľa pomáha aj ako keby oceniť alebo pochopiť aj tú druhú osobu. A funguje to? Zabera to? Je to pravda, keď to takto? Určite to pomáha, ale všetky psychologické poučky sa ľahšie hovoria, ako robia. No jasné. Keď si tak spomínal, že keď manžel príde domov, tak čo by som jej poradila je vlastne v psychológii hovoríme o nejakej Maslowovej pyramíde potrieb. Mnohí to poznajú, mnoho možno nie. Ale vlastne je to o tom, že základné potreby sú potreba jedla, spánku, potom prichádza nejaká potreba bezpečia a až potom môžeme uspokojovať ďalšie potreby ako sebarozvoj, vytváranie vzťahov a podobne. Čiže treba si aj uvedomiť, keď riešime nejaký konflikt, neísť do ňoho zbytočne predtým, ako uspokojíme svoje aj partnerové potreby tohoto druhu. Čiže byť najedený, byť aspoň trošku oddychnutý, neísť do toho hneď medzi dverami v rámci toho, keď niekto príde domov. Čiže odporúčaš, aby keď napríklad, že dojdem domov unavený, tak proste, aby som si dal takých 7 minút pre seba proste a potom išiel do toho javýroku. Nechcel som povedať, že do tej vojny, ale lebo ľudia keď sú nahňavaní a keď proste sú unavení, tak dokážu byť nepríjemní a možno oni takíto ani nie sú v skutočnosti. Čiže odporúčaš, aby proste dojdem domov, dám si čas pre seba a potom idem riešiť to ostatné, áno? Správne načasovanie riešenia konfliktov je asi kľúčová vec. Asi čo by som k tomu povedala, že veľakrát chceme riešiť konflikt vtedy, keď vznikol. A je to úplne prirodzené, pretože každý z nás cíti hnev. Je to normálna sebaregulačná emócia, ktorá nám ukazuje, že niečo není v poriadku. Je OK to cítiť, ale
je dobré naučiť sa ten hnev vyjadriť v správnom čase a správnym spôsobom. A tak, aby vlastne neublížil ani nám, ani iným. Čiže je tam dôležité vlastne vedieť si toto načasovať a v prípade, že máme nejaký problém, ktorý chceme riešiť, tak vedieť ho riešiť pokojne. No a tu vzniká ten problém, že vedieť ho riešiť pokojne, že vety typu okamžite sa ukludni sú vety, ktoré nedokáže zvládnuť ani pokročilý jogín. Áno. A často nám to napríklad rodičia hovoria, ale neuvedomujú si vlastne, čo od nás chcú, že je to nemožné. Napríklad, keď riešime konflikty, tak je úplne v poriadku vypýtať si time out. Je rozdiel, keď na nás niekto niečo povie a my trestneme dvermi a ujdeme zo situácie. A je rozdiel povedať, vieš čo, teraz som príliš rozrušený, aby som v pohode komunikoval, potrebujem sa prejsť a keď sa prejdeme, veľmi rada sa o tom porozprávam, alebo veľmi rád sa o tom porozprávam. Už to úplne inak znie ako aj pre toho partnera, že už vie, že vlastne sa nehneváte vyslovene na ňo, ale že potrebujete ten čas, aby ste sa zregulovali sami. Rozumiem. Inak keď už sme pri tých rodičoch, ako vnímaš pohľad na to, že jak sa zmenili vzťahy v priebehu posledných generácií? Je tam nejaký citeľný rozdiel medzi tým, ako naši rodičia mali vzťahy a ako my dnes so svojimi deťmi máme vzťahy? Že ako to vnímaš? Myslím si, že aj vo vzťahoch máme takú tendenciu častokrát hovoriť, že predošlá generácia to bola tá slušnejšia, tá lepšia, tá, ktorá fungovala a tí mladí dnes, tí to nevedia. Ja by som povedala pravý opak, že vlastne každá ďalšia generácia má príležitosť učiť sa, ako tie vzťahy robiť lepšie. A keď ich robili lepšie naši rodičia, tak my ich vieme urobiť ešte lepšie. Áno. Keď som sa pozrela na výsledky štatistického úradu, tak to tento môj optimizmus vlastne ešte zvýšilo, lebo som zistila, že napríklad rozvodovosť sa za posledných 20 rokov znížila o 17%. A povieš si, že jasné, lebo ľudia sa aj menej berú. Jasne. Ale nie je to tak, lebo sa zvýšila aj sobašnosť, ku podivu. Áno. A zároveň 1/3 detí, čo nebývalo predtým zvykom, sa rodí mimo manželských zväzkov. 1/3? Čo sa dá predpokladať, že tam, kde sa narodia deti, je asi pravdepodobnosť, že aspoň čiastočne nejaký trvalý vzťah tam bude. Čiže v podstate aj to môžeme rátať medzi dlhodobé vzťahy. Určite áno, že je to rodina ako každá iná. Vlastne mňa to akože naplňa optimizmom. Keď si k tomu ešte pridám, že vlastne aj priemerná dĺžka manželstva sa zvýšila z 11 rokov na 15, tak vlastne tá matematika nepustí, že asi sú tie vzťahy ako keby dlhodobejšie alebo kvalitnejšie, ako boli predtým. A otázka je, že čím to je. Že čím to je tým, že už vlastne naši rodičia nám dávali ako keby kvalitnejšiu výchovu, ako dávali ich rodičia im. Alebo či to je tým, že dnes sa oveľa viacej hovorí o duševnom zdraví, že mnohé veci, ktoré kedysi sa držali pod pokličkou a tým pádom sa neriešili, dnes už vieme riešiť, či už počas terapie alebo iným spôsobom. Či je to tým, že vlastne si uvedomujeme, že tie vzťahy sú istým spôsobom krehkejšie, pretože tá rozvodovosť je prístupnejšia, ako bola kedysi a tým pádom nás to núti na nich aj viacej pracovať a viacej sa seba rozvíjať. A to už možno, nech si na to odpovie každý sám, že čím to môže byť. Ale ja to vnímam tak, že každý z nás má ako keby príležitosť za každým budovať lepšie vzťahy. A je skvelé, že vlastne aj tie čísla to ukazujú. Ešte to mi už odpovedáš aj na ďalšiu otázku, lebo som sa ťa chcel spýtať, či si myslíš, že dnes sú lepšie predpoklady na to budovanie tých kvalitnejších vzťahov, ako mali tí naši rodičia. A vlastne si mi na to aj odpovedala už. Teraz by sme prešli k ďalšej otázke a to je, že aké sú najčastejšie chyby, ktoré ľudia robia pri riešení konfliktov. No, riešenie konfliktov v podstate nie je vôbec jednoduchá situácia. Je to ťažké pre mladých, je to ťažké aj pre starých. Oberá nás to väčšinou o veľmi veľa energie. A preto máme mnohí tendenciu sa im vyhýbať a radšej to dusiť v sebe a neriešiť to. Ja by som to prirovnala ako keby k takému nafúkovaciemu balónu. Keď si predstavíte klasický balónik, keď ho nafúkate trošku tak, a pustíte ho do vzduchu, tak trošku vyletí a hneď splasne, padne na zem.
A keď ho fúkate oveľa viacej, čo prirovnávam tomu, že keď tie konflikty vlastne dusíme v sebe a držíme ich a oni sa nabalujú v tom balóne. Jasne. Tak a pustíme ten balón do vzduchu, tak zrazu bude lietať oveľa divokejšie. Presne, alebo vybuchne. Alebo keď budeme pokračovať presne ako hovoríš. No, môže aj prasknúť. A preto je dôležité to nedusiť v sebe, ale vlastne to pustiť von v tom správnom čase a to, čo sme sa vlastne bavili už aj úvodom, že je dobre si to vedieť načasovať. Máme tendenciu samozrejme riešiť konflikt okamžite, ako nás bodne. Hej, ale... Čo si spravil? Hej. Ale ten timing je tam, vedieť sa predýchať, vedieť sa zregulovať, aby sme do tých konfliktov vedeli ísť s chladnou hlavou, je niečo, čo je pre nás strašne ťažké, pretože vlastne aj keď to vysvetlím z toho psychologického hľadiska, tak vlastne po milióny rokov nás ovplyvňovali v prvom rade naše emócie, tak ako vyškali zvyšok zvieracej ríše, takzvaný limbický systém mozgu. A až vlastne v tých posledných tisíckach až miliónov rokov v rámci celého vlastne vývoja človeka sa začal budovať aj neokortex, kde máme vlastne tie kognitívne funkcie a sme schopní rozmýšľať. No a samozrejme, že to, čo nás ovplyvňovalo po oveľa dlhšiu dobu, tak má tendenciu ako keby prevládať v situáciách, ktoré sú pre nás ohrozujúce. A konflikt vníma naše telo ako ohrozujúci a akú reakciu pozná útek alebo útok. Áno. Je to proste klasika, je to niečo, čo je prirodzené. No a aby sme sa tomu vyhli, tak vlastne aby sme neutekali ani neútočili, lebo tým žiadny konflikt nevyriešime, tak potrebujeme najskôr zregulovať ako keby svoje vlastné emócie a potom to môžeme riešiť. Lebo vlastne pokiaľ utečieme z konfliktu, tak nič nevyriešime, to je jasné. A pokiaľ útočíme alebo pokiaľ obviňujeme tú druhú osobu, tak zhoršíme to ešte. Vlastne ju zažneme do kúta. Ona aj keby chcela s nami komunikovať v pohode alebo bola emocionálne zregulovaná, tak vlastne nedávame na výber nič iné, ako sa obhajovať alebo útočiť späť. A čo poznáme nejaký liek na to, že ako vlastne takéto vzťahy riešiť konfliktne? Prvé, čo sme si hovorili, je vlastne schopnosť upokojiť sám seba. Potom druhé, čo by som vypichla, je, vlastne teraz sme si to tiež spomínali, že schopnosť ako keby neobviňovať tú druhú osobu. Sústrediť sa na ten problém. Miesto toho, aby som povedala vetu typu ty si taký lenivý, ty nikdy nič neurobíš, ty na mňa kašleš, tak povedať ja by som veľmi potrebovala, aby tu bolo upratané. A nedokážem to robiť všetko sama, domácnosť je na všetkých, potrebujem s tým pomôcť. Nie to tu už úplne inak. Úplne. A potom, čo by som veľmi poradila v rámci riešenia konfliktov, je schopnosť počúvať. Máme obrovskú tendenciu, špeciálne keď to v nás vrie, keď sa rieši niečo dôležité, ako keby skákať tomu druhému do rečí, chytiť sa jedného slovíčka a začať hneď na ňo reagovať. Mať tam tú schopnosť a vôľu to dopočúvať do konca, čo ten druhý človek chce povedať. A potom je aj taká dobrá formulka, ako keby zrekapitulovať, čo povedal. Že dopočúvam, potom poviem, že chápem, že si mi chcel povedať toto a toto, alebo rozumiem, že to cítiš takto a takto, ale, a vtedy už môžeme povedať to, čo nás trápi. To už sú veľké kľúče, ktoré tu dávaš. To už ako určite pomáha viacej v tej komunikácii, aby sme to udržali na tom probléme, ktorý chceme. A potom možno, že keď sme už pri tých takých typoch, že čo robiť, tak potom ešte ďalším dobrým typom je vlastne veľa z nás má tendenciu zovšeobecnovať. Povedať, že ty si toto nikdy neurobil, aj minule si mi nepomohol vyniesť smetí a podobne. Áno. A v prípade, že to tá druhá strana použije, tak môžeme skúsiť sa uchyliť k takej formulke, že áno, chápem tvoje pocity, ale skúsme teraz riešiť tento problém a môžeme skúsiť naše problémy vyriešiť postupne, lebo naraz sa to všetko nedá. A tým pádom ako keby tú druhú stranu vrátime späť do toho, aby sa riešil tento jeden konkrétny problém. Katka, vedela by si mi prosím ťa povedať, že prečo je asertívna komunikácia dôležitá a ako ju môžeme a je potrebné rozvíjať? Je dôležitá pre nás? Určite je dôležitá, pretože vo vzťahu je veľmi dôležitá rovnováha. To, aby sa ľudia navzájom rešpektovali a aby sme sa vedeli aj navzájom vlastne presadiť. Čo znamená rovnováha vo vzťahu?
Rovnováha vo vzťahu znamená to, čo vlastne už tu bolo spomenuté. Je to o tom, že mám určité hranice, ktoré chcem, aby boli rešpektované, ale vnímam aj tie hranice tej druhej osoby. Vlastne opäť sa vracem k tej základnej vete, že rešpektuje, buď rešpektovaný. Jasne. A čo inak môžeme aj odporučiť, že pokiaľ napríklad máte problémy s tým, že vaši rodičia tento typ výchovy neaplikujú, tak je to dobrý typ napríklad na darček pre nich, že existuje taká knižka o výchove, že rešpektuje, bude rešpektovaný, kde sa apeluje na to, že vlastne nemôžeme napríklad vyžadovať od detí neustále, aby nás poslúchali a potom chcieť od nich, aby v dospelosti boli asertívni a presadzovali si svoje, pretože ak neustále chceme, aby boli všetci 100% poslušní, tak potom vlastne ich oberáme o schopnosť asertivity v budúcnosti. Musia sa to vlastne v rámci puberty a v rámci dospelosti, je to vlastne aj prirodzený proces, kedy sa ako keby učíme presadzovať si svoje hranice a byť asertívnejší. Niekto to možno aj trochu preháňa v tomto období. Preto je veľmi dôležité vlastne vedieť, ako keby prejaviť v rámci tej asertivity ten rešpekt. Ja napríklad moje deti učím úplne basic vetu, že správaj sa k svojim blízkym alebo k ľuďom vo svojom okolí vždy tak, ako chceš, aby sa oni správali k tebe. Ak toto dodržiavaš, tak v podstate viac menej ani nemáš veľké problémy v komunikácii v živote. Tá asertivita nie je len o seba presadzovaní, ale je to aj o tej schopnosti rovnováhy. Čiže asertivita je o tom, že sa nevyhýbam konfliktov, ale viem ich riešiť takým tým správnym, pokojným spôsobom, tak aby som presadil to, čo potrebujem, ale pritom neublížil tomu druhému človeku. A veľmi sa mi páči v rámci toho aj taká myšlienka, že pri riešení konfliktných situácií alebo riešení akýchkoľvek situácií nám ide o to, aby ten druhý pochopil, čo chcem, nie aby urobil, čo chcem. Lebo ak je môjim cieľom to, aby urobil, čo chcem, tak je to vlastne manipulácia. Áno. Čiže ja nemôžem ovplyvniť ako keby to, čo ten druhý človek urobí, ale môžem ovplyvniť to, ako sa mením ja a môžem ovplyvniť svoj postoj aj voči tej osobe, aj voči celej situácii. A to je vlastne jediná vec, ktorú mám v rukách. Aj na riešenie konfliktných situácií, aj na vzťah musia byť dvaja. Ak tam tá druhá strana ako keby napríklad nemá túto tendenciu alebo nemá motiváciu, nevie to, tak je to veľmi ťažké, lebo môžem ja ostať pokojný, ale keď na mňa niekto celý čas kričí, tak mi to veľmi nepomôže. A asertivita je o tom povedať kľudným spôsobom napríklad kričiacemu človeku, že vidím, že je to pre teba teraz veľmi náročné a myslím si, že by sme sa o tom mali porozprávať neskôr, lebo takto nič nevyriešime. OK. Zaujímavé. Veľmi zaujímavé. Toto sú už také veci, ktoré by sme riešili, že vedeli by sme to riešiť aj hodiny. Hej, téma vzťahov taká je. Hej, tomu sa aj budeme venovať v budúcich podcastoch, ale ja by som sa ťa chcel spýtať, že či je možné a ako je možné podporovať rešpekt v medziľudských vzťahoch a že prečo je to také dôležité, ten rešpekt a to budovanie toho rešpektu medzi dvoma ľuďmi alebo medzi skupinou. No dôležité je to veľmi jednoducho, pretože to ovplyvňuje, ako sa cítime doma. Hej? Alebo medzi priateľmi v akomkoľvek vzťahu. Vlastne nakoľko sa tam cítime bezpečne, nakoľko sa tam cítime prijatí. To všetko ovplyvňujú práve tieto vzťahy a komunikácia. Vlastne to, čo dávame, to veľmi často aj príjmame. Ak sme schopní poskytnúť ten rešpekt druhému človeku, tak je pravdepodobnejšie, že aj ten druhý človek si nás bude viacej vážiť. Čiže v podstate to budovanie toho rešpektu závisí od môjho zrkadla? Takého pomyselného, charakterového, že čo ja dám, tak to sa mne vráti? Že ako stále, vidíš, toto je rešpektuj a rešpektovaný budeš. To je veľmi, veľmi mudré slovo. Takže vnímaš to takto, hej? Že naozaj je to o tom, že čo dám ja, tak to sa mi vráti? V tom vzťahu, alebo... Určite áno. Ako pokiaľ vynecháme tému toxických vzťahov a toho, že keď stretneme človeka, ktorý je naozaj manipulatívny... To som práve, že to chcel spomenúť, ale hej, že keď ostávame čisto iba v tom vzťahu, ktorý má rásť a ktorý má prosperovať, tak vlastne je to fakt, že o tom, čo do toho dám, tak to sa mi vráti. Ak stretneme
osobu, ktorá je takisto ochotná s nami komunikovať, tak myslím si, že áno, že je to ako keby recipročný vzťah, čiže to, čo dám, to sa mi aj vráti. A vedela by si mi možno aj povedať iba tak v rýchlosti možno, že kedy spozorujem na človeku to, že není pre mňa veľmi dobrý, že ma manipuluje, že ma chce využívať a že komunikácia s ním je veľmi, veľmi ťažká, že aké body to všetko so sebou nesie a ako z takého vzťahu uniknúť, ale ako takýto vzťah ukončiť. Tak toto je téma, ktorú by sme vedeli ako rozoberať v celom samostatnom podcaste. A ja som ti povedal, že správ to prosím narýchlo. Takže neviem, či sa to dá úplne narýchlo. Sú určité typy osôb, ktoré ako keby sú naučené fungovať tak, že potrebujú vnímať závislosť druhej osoby na sebe. Že potrebujú ňou manipulovať a veľmi často sú to také tzv. Narcistické typy osôb. Treba vidieť aj, čo je za tým, že tí ľudia väčšinou pôsobia veľmi sebavedomo, ale v skutočnosti to sebavedomie majú veľmi nízke. A vlastne nie sú si natoľko vedomí svojej vlastnej hodnoty, že sa boja ako keby dať dostatočnú slobodu tej druhej osobe. Takíto ľudia sa nás snažia manipulovať tak, aby nás získali sami pre seba a aby sme od nich boli závislí. A robia to podkopávaním sebavedomia druhej osoby, že napríklad ty si úplne neschopná, bezo mňa by si bola ničím, zase si všetko pokazil, aj tak nič nevieš, nikto by ťa nemiloval, iba ja, bezo mňa nič nedokážeš. Pokiaľ už počúvame často tieto vety, tak je to už takou prvou kontrolkou, pri ktorej by sme mali spozornieť. A potom niekedy býva taká toxická žiarlivosť. Určitý typ žiarlivosti je v poriadku. Ale pokiaľ sa nás človek snaží odtrhnúť od vlastne všetkých ostatných vzťahov, tak je to vlastne častokrát prejavom toho, že sa snaží s nami manipulovať. Lebo to je to, čo takí tí manipulátori, ktorí naozaj už sú tú osobu získať iba pre seba, pravidelne robia, že sa ich snažia ako keby odstrihnúť od rodiny, od všetkých priateľov, známych. Je rozdiel povedať, že ale ja som sa tešil, že budem dneska s tebou a teraz to nevyšlo. A je rozdiel žiarliť ešte aj keď idete pozrieť babku. Hej? Vedieť to tam ako keby rozlíšiť, že pokiaľ v tom vzťahu cítime, že sme častejšie nešťastní ako šťastní, že nám to viacej berie ako dáva a že vlastne nás to neuveriteľne odčerpáva našu energiu, ktorú dokážeme dobiť ako keby iba keď sme sami. Tam je otázka sa zamyslieť nad tým, že prečo v tom vzťahu som, pretože ten vzťah by mal byť pre mňa podporujúci, ten vzťah by mi mal tú energiu dodávať a nie ma o ňu oberať. V prípade, že cítim toto, alebo cítim, že som neustále tlačená, že neustále niekto prekračuje tvoje hranice a už vlastne aj nevieš, okoľko si ich posunul od nejakého pôvodného stavu, tak vtedy treba spozornieť. A čo s tým robiť, tak už keď sa vytvára vzťah, tak treba jasne komunikovať svoje hranice. Vedieť povedať, že toto sa mi už nepáči, toto už je za môjim limitom. Vedieť si to odkomunikovať, vedieť povedať, čo potrebujem a v prípade, že to ten druhý opakovane nerešpektuje, tak v závislosti nad vzťahu porozmýšľať buď o ukončení vzťahu, alebo aspoň o znížení interakcie s tým človekom. Že samozrejme inak sa hovorí o tom, keď napríklad ide o partnerský vzťah, inak keď takýto manipulatívny typ je náš rodič, nemôžeme odstrihnúť svojho rodiča, ale je možné ako keby zbytočne sa neuberať o energiu neustále konfrontáciou s tým človekom, keď vidíme, že vlastne tá spätná väzba nejak nepomáha. A čo vtedy potom? Ešte to riešiť nejako, ešte sa snažiť bojovať za ten vzťah, že ja ho zmením proste, bude to lepšie, bude to fakt dobre, ale jak čas plynie, tak tým je to horšie, že ako odísť z takého vzťahu. No existuje aj taký vtip, že ženy vždy dúfajú, že muža zmenia. To není vtip. Ale ho nezmenia a muži dúfajú, že ženy ostanú také, aké sú, ale oni sa zmenia. Ale v skutočnosti je to tak, že nemôžeme očakávať ani chcieť, aby zmeniť iného človeka. Jediné, čo môžeme zmeniť, sme my sami a je to náš vlastný postoj. Tak, ako som hovorila predtým, že môžeme vyjadriť svoje potreby, môžeme povedať, čo potrebujeme, ale nemôžeme chcieť od toho človeka, aby sa zmenil. Môžeme už nechať na ňom, ako na to zareaguje a či na to reaguje pozitívne alebo negatívne. A keď vidíme, že neustále to nefunguje, že nereaguje tak, ako by sme potrebovali, že nevníma naše pocity, nevníma naše potreby a vníma tam iba seba, tak
treba myslieť aj na seba, pretože to najdôležitejšie, čo máme, sú síce vzťahy, ale ešte viac som to ja, lebo to je ten jediný človek, ktorý ti naozaj na 100% ostane celý život. Katka, ja mám na teba ešte jednu poslednú otázku a to je to, že aké posolstvo by si chcela odkázať mladým ľuďom, ktorí hľadajú spôsob, ako lepšie pochopiť svoje vzťahy, ale ne iba mladým ľuďom, ale celkovo ľuďom, nám, spoločnosť. Ak mám povedať odkaz s tou základnou vetou, ktorá vlastne, tá jedna veta zahrňa všetko, je to, čo tu už viackrát padlo a to je dobré, že to tu viackrát padlo, lebo keď si niečo chceme zapamätať, treba to opakovať a to je rešpektuj a buď rešpektovaný. Chcel som sa spýtať, či to povieme spolu. Dobre. Chovaj sa k iným tak, ako chceš, aby sa oni správali k tebe. A potom možno, že ešte aby som naozaj nadviazal na tú tvoju otázku, že snažme sa vždy pochopiť aj tú druhú stranu. Vnímať miesto toho obviňovania, že čo je za tým, že tí ľudia nefungujú iba v rámci nášho vzťahu, ja a ty, ale že tých vzťahov, ktorými sa v rámci toho dňa alebo svojho života stretli, je veľmi veľa a vlastne každý jeden má na ne vplyv. A keď sa to snažíme viacej pochopiť, tak sme aj viacej tolerantní voči tej druhej osobe. Katka, ja ti veľmi pekne ďakujem. Ja ďakujem. A verím, že tento podcast bude veľmi prínosným pre mladých ľudí celkovo, lebo teda mierime na skupinu mladých ľudí, takže verím, že to bude pre nich veľmi prínosné a uspokojujúce a pochopiteľné. Veľa užitočných rád si nám tu dnes dala. No a ďakujem ti, že si našla čas, že si našla priestor na to, aby si sa s nami podelila o tvoje poznatky, múdrosti a tvoje rady. Tak ti ďakujem a prajem ti všetko dobré. Ja ďakujem a prajem to isté všetkým. Ďakujem. Pekný deň. A týmto sa náš dnešný rozhovor končí. My veríme, že ste si z neho odnesli užitočné rady, inšpiráciu a možno aj pár podnetov na zamyslenie o svojich vzťahoch. Na záver by sme sa chceli poďakovať Katke za jej čas, odborné znalosti a cenné postrehy, ktoré nám pomohli lepšie pochopiť, ako pracovať na vzťahoch, ako ich zlepšovať a čo všetko môžeme urobiť pre ich rozvoj. A samozrejme, chceli by sme vás pozvať, aby ste sa zapojili do kampane Nenechajme ich v tom plávať na donio.sk. Spoločne môžeme podporiť tých, ktorí potrebujú pomoc a bezpečné miesto. Ďakujeme, že ste si našli čas a vypočuli si nás. Ak sa vám podcast páčil, určite ho zdieľajte s niekým, koho by mohol zaujímať. A nezabudnite, vzťahy sú o vzájomnej podpore, tak ich nezanedbávajte. Tešíme sa na vás na budúce. Majte sa krásne.